by sa zdať, že to so mnou nevyzerá príliš ružovo, pretože mám menšie rozmery, hviezdička mi chýbala aj v testoch bezpečnosti, ale čo si budeme nahovárať? Ľudia dnes kupujú auta aj tak srdcom. Presne tak, nakoniec si kúpiš také auto, ktoré sa ti najviac páči a správame si taký test, že ktoré auto sa viac páči a rozbúcha viacej ženských srdc. Takže pôjdeme do ulic a ideme baliť baby, áno? Presne tak, viacej báb zbali za 20 minút. OK, stretneme sa tu? O 20 minút. Dohodnuté, môžeš ísť, dávam ti náskok. Dík. Čo sa týka dizajnu, naozaj musím toto auto pochváliť. Nie je to taký ten azijský hybrid páčok gombíkov, ktoré neviete nájsť, ale je to tu veľmi dobre zorganizované pre vodiča. Parádne sa mi to sedí, dobre sa to auto drží, máte výhľad, máte na dosah všetko. Nové Kia Rio získalo Red Dot Design, takže nie nadarmo. Dievčatá, ahojte. Stavil som sa, že na toto auto Kia Rio zbalím viacej bab za 20 minút ako Slavo Jurko na Škodu Fabia. Ste ochotní si sadnúť a ísť so mnou? Pomôžte mi, poďte, lebo ja potom prehrám stávku a to by som so Slavom nerád urobil. Čiže je červené, tak môžeme pomôcť. Je červené, tak poďte. Yes, mám dva veľké dôležité body. Neviem, či tu môžem zastať, skúsim ísť takto porušiť nejaký predpis. Ahoj. Si ochotná nastúpiť, ja ťa odveziem, kam potrebuješ. Do telky. Mám. Dobrý, môžem sa niečo opýtať? Súťažíme, že za 20 minút koľko dievčat zbalím do auta na toto auto. Či nejdete s nami? Môžem ťa minimálne jednu zastávku zobrať? Môžete. Ďakujem veľmi pekne, tak mám ďalší bod, tak poď, nech sa páči. Na biele auto baby celkom letia, farba by mohla byť dobrým benefitom. To je prvý predpoklad, no a tie ďalšie ukrývame v interiéri a mohol by to byť aj šarm vodiča. Pri pohľade do interiéru Škody Fabia vidíme, že sú tu tie klasické prvky, ktorými sa Fabia píšila v minulosti, aj keď toto už je auto, ktoré svoju éru a svoju etapu končí, ale stále ostáva verný. Aj keď trošku možno konzervatívnejším líniám a v štandardnej základnej výbave to nie je to, na čo v súčasnosti už veľa vodičov je zvyknutých. Za mnoho prvkov si priplácate. Napríklad v základe nemáte elektricky stiahované okná, čo je už dosť veľká nevýhoda v súčasnosti. No a my ideme lámať tie ženské srdcia. Slečná, dobrý deň, môžete na chvíľku? Snáď uspieme. Dobrý deň, môžeme si aj potýkať, ahoj. My dnes máme taký test, zisťujeme, komu sa viac páči Kia Rio a komu Škoda Fabia. Čo povieš, môže byť auto? No tak ja hlavne podľa tej farby. Áno, tak poď, sadaj, neváhaj, preveziem ťa. Áno? No jasné, poď. To je veľká príležitosť, podarilo sa. Dobrý deň, pani, môžete na chvíľku? Prosím vás, my testujeme auta, nezviezli by ste sa na chvíľku so mnou? Nechcete? OK. Slečná, ahoj, môžeš na chvíľku? Prosím ťa, my máme taký test, volá sa to Motor Combat a testujeme auta a ja testujem Škodu Fabia. Páči sa ti? Zviezla by si sa? Prosím ťa, musím vyhrať stávku, povedz, že áno. No dobre. Poď rýchlo, lebo to je pokuta za zastávku, poď. OK. Trošku ti zapršalo, Slavo. Trošku, ale potreboval som umyť predok, takže je to úplne OK. OK, koľko si mal dievčat? Dievčat? Lovil som ako blázon, lámal som srdcia jednej aj druhej. No, ja som zlomil 1, 2, 3, 4, takže som vyhral. Si lámač. Takže my sme vyhrali. Áno, vyhrali ste celkovo, ale je pravda, že posledné slovo máte vy, pretože v online hlasovaní si vyberiete auto, ktoré vám je z týchto dvoch nakoniec bližšie, ktorý dizajn sa vám páči viac, takže hlasujte online. Teraz prichádzajú súhrnné výsledky tohto testu, no a vidíme sa v ďalšom pokračovaní Motor Combat. Majte sa pekne. Čau. Nazdar. Posúdenie dizajnu je vec vysoko individuálna, preto je na vás, čo sa vám páči viac. My sa však pozrieme na hodnotenie ďalších parametrov, ktoré pri kúpe auta berie do úvahy každý. Výkonovo je na tom lepšie Kia Rio. Základná motorizácia dostáva bod za náskok 19 kW. Aj s rýchlením Rio poráža Fabiu a získava ďalší bod. Fabia podľa údajov výrobcu spotrebuje viac, takže bod opäť dostáva Rio. 7 rokov záruky nemá na trhu konkurenciu, je to opäť bod pre Rio. Základná verzia Fabie je cenovo dostupnejšia než u konkurenta. Treba však férovo povedať, že základná výbava Ria je bohatšia a po dorovnaní výbavy Fabie na rovnakú úroveň vychádza Kia lacnejšie.
Spolu s výsledkami predošlých dvoch testov je celkové skóre 14:8. Víťazom tohto porovnania Motor Combat sa tak stáva Kia Rio.